Vydám nové info na Robloxe, musím byť trošku ticho, lebo naša tata spí. Milý, prestaň. Prepáčte, moja sestrinica tam by som Marina, ktorá je tiež v tej skupine Rumors, takže musím byť trochu ticho. A tam teraz je, takže sa potom sú Spancrate a si skúpim. A tu si mám kúpiť. Môžem? Tu, tak. Teraz čo mám robiť počkať asi. Trvalo 100 roky. Mám asi na keyboard. Tak. To je super, samara. Teraz proste budem robiť. A počul som, že to robiť nemohli mať. Proste do ten písička. No ale je to proste fake. Asi. Ako idem, to teraz stavím viac peňazí. Vyzerá 2 kol, neviem klamať. Tak, a keď vidíte, môžete reportovať Jetku Warpers. Ja a moji kamaráti sa dohodli, že ich reportujeme, lebo mám takéto veci. A potrebujem $500, aby som si kúpil bota. Tak. Nemá nič ma to napadne. Tu. Tak. Tu. A. Ja môžem ho kúpiť, dobré? Môžem, nechoďte, budem dostať takú triple money. Lebo tak sa money. Čo ja sa potrebujem. Ja som myslel, že to je teraz admin abuse, takže môžem zrieť a vidím tu, že môže chodiť aj NPCčka v tomto blegu. Škoda, že to stojí na Robloxi a nie za peniaze. Aj tak, aby som túto hru tak nehral často, ani nebudem už hrať prvýkrát i poslednýkrát, ale i tak musím stále šepkať, lebo keď sa moja baba zobudí, to bude zle. Emily, že ty si v tej skupine Rumors, nie? No a že babu nemôžeme zobudiť. Je veľmi zle. A typek sa odpil, lebo som mu reálne bral veci asi. A to nefunguje, bro. To nefunguje, to bolo reálne fake, čo si my. Oh my god. Aha, pozor. Tak asi idem. Budem brať asi. Sú fuxy. Víčka švíľším príbať, neviem, takú kranu, že to zabrení. Voda. Tak pomaly, to je wow. Tá hra je lepšie, než to som robiť. Môžeš ísť k vecem, môžeš ísť to ostatným biom a to zrobiť. Takú gamma horúcom, jak somarina. Asi sa nechcem na čo robiť, nechcem vedieť čo, ale wow. Ja urobím na čo. Oh my god, man, to je fakt cool. Znači to Honey keyboard. Taký, neviem, čo to je za keyboard, to si myslím, že to je ten Blackhole keyboard, ale nie som si istý. To je tento Honey. No, tento je dobrý, tento je najlepší z celej hry. Druhý je ten Blackhole, kamu. Wow. To je fakt cool, ale to budem chodiť každý deň, keď to niekto bude mať na serveri. Wow, nemôžem prestať. Nech sa vôbec nedá prestať. Kam je to budem robiť? Drahom, koľko, jak to je? Neviem, ale taká šmata. To nie je ten plán dnešného videa. Dnešného videa máme to odkedy dobre také veci. Dobre, prefakt, sorry.
jsou moje bejsky a já si myslím, že urobím asi part 2, takže čau, já vím, part 2 bylo taky textovací.